Aktuálne opatrenia ani nadalej nedovolujú usporiadať akékoľvek spoločenské podujatie a preto sa ani po roku nemohlo konať na námestí mieru tradičné stavanie majky. Podobne ako minulý rok bolo stavanie majky smutné, bez obyvateľov Holíča či tradičnej dychovky. Aj tento rok, ako po minulé roky, bol symbol mája postavený na námestí mieru posledný aprílový deň pomocou ťažkej techniky. Majka bude námestie zdobiť počas celého mesiaca.